voda. Tekutina, bez ktorej by nebol život. Jej chemický názov je oxid vodný, alebo oxidán. Vzniká ako zlúčenina vodíka a kyslíka. Je najrozšírenejšou látkou na povrchu Zeme. Oxid vodný má všetky tri fyzikálne skupenstvá. Kvapalné, vodu, plynné, vodnú paru a tuhé, sneh a ľad. V kvapalnom skupenstve sa na Zemi voda vyskytuje v najväčšom množstve. Pokrýva až 71% povrchu Zeme. No iba 3% z toho je sladká voda. Voda tečie po povrchu alebo pod zemou. V atmosfére sa vyskytuje vo forme vodných pár, oblakov, dažďa a snehu. Kolobeh vody v prírode je pozoruhodný. Zem prijíma žiarenie zo slnka, zemský povrch sa zahrieva, voda sa premieňa na paru, ktorá vystupuje do atmosféry. V chladnejšom prostredí atmosféry sa vodné pary kondenzujú a tvoria oblaky. Tie v kvapalnej alebo tuhej forme padajú na zemský povrch a začnú po ňom stekať alebo do neho vnikať. Časť spadnutých zrážok sa vyparí a pokračuje ďalej v obehu. Významnú úlohu na fungovaní kolobehu vody zohrávajú lesy. Ako špongia dokážu natiahnuť a udržať vodu a postupne ju uvoľňovať do prostredia. Voda je základnou zložkou biomasy, hlavným prostriedkom pre transport živín, pre ich prijímanie a vylučovanie. Pre mnohé živočíchy a rastliny je voda priamo životným prostredím. Pre človeka je voda nenahraditeľná. Okrem každodennej potreby prijímania pitnej vody ju využívame v mnohých sférach. Prvoradý význam má pri zabezpečení obživy ľudstva v poľnohospodárskej produkcii. Okrem toho je nenahraditeľná v mnohých odvetviach priemyslu. Preto už tisícročia s vodou hospodárime. Naučili sme sa ju akumulovať, distribuovať, chemicky a fyzikálne upravovať, dokonca ju využívame na výrobu energie. Prostredníctvom vodných stavieb vodu regulujeme a usmerňujeme. Staviame akumulačné a retenčné nádrže, dokážeme priamo ovplyvniť aktuálny prietok a samotný vodohospodársky režim v krajine. Sila vody je však obrovská a často nevyspytateľná. Tak ako voda život dáva, dokáže ho aj ničiť. Pri veľkom naakumulovaní vody v krajine pôda nedokáže prijatú vodu absorbovať a preto dochádza k povodniam. Tieto sú častokrát návalové, zničujúce a prinášajú skazu do širšieho okolia toku. Preto sa aj lesníci snažia vodu v krajine zadržať a spomaliť, a to výstavbou vodozádržných hrádzok, tzv. Poldrov. V roku 2010 mesto Kežmarok pustili povodne. Povodňová vlna v podstate prišla z územia Levockých vrchov, ktoré spravujú Vojenské lesy a majetky. Z tohto dôvodu sme sa ako správca pozemkov rozhodli vybudovať sústavu protipovodňových opatrení. Jedná sa teda o sústavu protipovodňových suchých poldrov a biotechnických opatrení. Celoročne v podstate je tento polder suchý, preto sa to volá suchý polder, to znamená, dneska tu môžeme stať vďaka tomu, že tam nie sú veľké úhrny zrážok. V prípade, ak sa vyskytne povodňová vlna, je tu prepadová hrádza, ktorá v podstate sa naplní, čiže táto plocha v prípade, ak by prišla veľká povodeň, je zatopená. A rúrový priepust zabezpečuje priechod 50-ročnej vody, v prípade, ak teda voda kulminuje vyššie, tak ide cez prepadovú hranu. Vzhľadom na to, že proces výstavby trval niekoľko rokov, podarilo sa nám v roku 2015 vybudovať prvých 11 suchých poldrov a v súčasnosti pracujeme na výstavbe ďalších protipovodňových opatrení, takže podobných poldrov, trošku menších, tak aby sme zabezpečili komplexnú ochranu územia. Okrem poldrov tu nachádzame aj protipožiarne nádrže. Slúžia ako zdroj vody v prípade lesného požiaru. Dôležité je ich umiestnenie a dostupnosť pre hasičov. Bez problémov môžu potom čerpať vodu a skráti sa čas ich príchodu na požiarisko. Významnú úlohu to zohráva aj sieť lesných ciest. V neprístupných terénoch je nutné používať na hasenie vrtuľník a ľudskú silu.
Protipožiarne nádrže plnia počas celého roka rôzne funkcie, dokonca aj ekologické a vodoochranné. V rámci starostlivosti o vodné toky sa lesníci starajú aj o ichtyofaunu vodných nádrží, teda o život pod vodou. Podporujú populácie rýb a zarybňujú vodné nádrže i horské potoky plôdikmi pstruha potočného. Vždy sa snažíme pred začiatkom rybárskej sezóny, aby sme dostali nejakú novú krv do našich vôd. Poprosím teda rybárskeho hospodára, aby prerozdelil tento plôdik, ktorý dneska roznášame do všetkých vodných tokov. Následne vás poprosím teda, aby sa ryba čím skôr dostala do vody, aby ste promptne prešli podľa rozdelenia jednotlivé vodné toky. Takže na Ľubicu, Ľubický potok pôjde 4500, do Ihľan 2100, na Jakubianku 2700, Kolačkov 8100, Tichý potok, ktorý sa číslo 6, 8100, ktorý sa číslo 8, 900 a Lomnický potok do Lomničky 3300. Zarybňovanie plôdikom, ktorého označujú PP0, prebieha v jarnom období. Je ovplyvnené najmä teplotou vody a prietokom vody v korite. Keďže teplota vody vo vreciach je rozdielna ako voda v toku, je dôležité rybky vypúšťať pomaly, aby sa voda stihla premiešať a neutrpeli šok. Dôležitý je aj výber miesta, aby si plôdik našiel dostatok úkrytu pred predátormi a silným prúdom. Pstruh je klenot našich vôd a zaslúži si patričnú starostlivosť. Dnes sme zarybňovali celkovo 20 000 kusov plôdika, a v podstate ešte máme pripravených asi 10 000, ktoré budú vypustené v najbližších týždňoch. Celkovo sme dnes zarybnili asi 8 vodných tokov a v podstate venovali sa tomu zamestnanci z oboch lesných správ, tak z Ľubice, ako aj z Tichého potoka. Keďže je to vlastne starostlivosť o ten biotop, dávame hlavne plôdikovú rybu, potom na niektoré plochy, tak aby mali vyžitie aj rybári, tak v priebehu roka skôr vypustíme potom už takú lovnú rybu, to už je aj, dajme tomu, pstruh dúhody, prípadne na takéto plochy, ktoré nám zarastajú, dávame amura, aby sa vysporiadal s tou bylinnou vegetáciou. Aktívny rybársky manažment blahodárne pôsobí na celý vodný ekosystém. Už minulý týždeň sme tu videli čierneho bociana, ktorý teda sa pohybuje v tejto lokalite. Vieme aj o lokalitách, kde hniezdi. Pravidelne si monitoruje tieto vodné plochy a ich vidra. Najlepšie je ju možné pozorovať na snehu, kedy vidíme, že sa proste pohybuje tento dravec. Na vodných tokoch je momentálne v tejto oblasti dosť aktívny bobor, teda vytvára hráze. Práve v lokalitách, kde máme vybudované naše protipovodňové opatrenia, to môže spôsobovať problémy v tom prípade, že príde väčšia povodňová vlna. Je možné, že materiál, z ktorého má bobor vystavanú hrádzu, sa odtrhne a zapchá tento polder, čo by mohlo teda priniesť riziko ohrozenie či už ľudských životov alebo aj obydlí. Preto spolupráci so štátnou ochranou prírody, správou chráneného územia, každoročne monitorujeme stav tejto populácie a v prípade, že niekde takáto škoda alebo ohrozenie môže nastať, musíme takéto hrádze likvidovať. Bobor vodný je pôvodným druhom našej fauny. Začiatkom 20. storočia bol u nás úplne vyhubený. V celej Euroázii ostalo len 1000 jedincov. K nám sa začal postupne vracať pred pár desaťročiami po Dunaji z Rakúska. V súčasnosti je pevne etablovaný na väčšine tokov od veľkých riek až po horské potôčky. Ako jeden z mála živočíchov dokáže svojou činnosťou premieňať krajinu vo svoj prospech. Stavbou bobrých hrádzí zvyšuje hladinu vody, spomaľuje tok a akumuluje vodu. Z toho majú prospech aj mnohé iné živočíchy, od hmyzu cez vodné vtáctvo až po poľovnú zver. Bobry privádzajú na svet mláďatá v tzv. Bobrých hradoch. Bobriu populáciu sprevádza prirodzená kulminačná krivka. Na jej vrchole dokáže napáchať značné škody nielen na brehových porastoch, ale aj hospodárskych drevinách či ovocných sadoch. V ideálnej početnosti konzumuje najmä mäkké listnáče. Medzi jeho obľúbenú pochúťku patrí aj vrba, ktorá vďaka svojej vitálnosti a životaschopnosti dokáže bobrom odolávať.
Vrba patrí do rodu rastlín z čelade vrbovité. Rod zahŕňa približne 400 druhov listnatých stromov a kríkov, ktoré rastú vo vlhkom a miernom podnebí severnej pologule. Ich veľkosť je od niekoľkých centimetrov, ako napríklad vrba bylinná, až po 30-metrové stromy vrby bielej. Väčšina druhov je viazaná na prítomnosť vody, preto ich nájdeme najmä pri vodných plochách a miestach s dostatočným množstvom spodnej vody, ako sú lužné lesy či rašeliniská. Jednou z najodolnejších je vrba rakitová, ktorá plní úlohu pionierskej dreviny. Vrby majú drobné listy, kopijovité alebo čiarkovité. Na jeseň opadávajú. No najznámejšie sú ich kvety, ktorým hovoríme jáňady alebo bahniatka. Okrem toho, že sú symbolom jary, sú plné sladkého nektáru a peľu, preto je vrba významná medonosná drevina. Z ornitologického hľadiska poskytuje vrba hniezdne príležitosti pre množstvo vtákov. V lokalitách, kde vtáky nenachádzajú dostatok hniezdnych dutín, im podáva Michal spolu so svojimi kolegami pomocnú ruku. Každý rok v jarnom období sa venujeme vešaniu takýchto budok. Toto konkrétne je teda sikorník. Rovnako vyvešiavame pre dravce, napríklad covníky, prípadne iné druhý budok. Tento sikorník je taký univerzálny, alebo teda je to budka univerzálna, pretože v nej vedia okrem sikoriek zahniezdiť aj iné druhy vtáctva. Je to pre nás lesníkov dôležité, pretože je to určitý spôsob biologickej ochrany. Vždy robíme aj kontrolu búdok, pretože to robíme každoročne a už niekoľko rokov, takže každý rok obnovujeme tie, ktoré sú nejakým spôsobom poškodené. Rovnako potom v letnom období alebo po prvom hniezdení väčšinou sikorky vyvedú v takýchto búdkach dve generácie mláďat. Máme aj niektoré búdky, kde na našich areáloch máme kamery, čiže vieme si to sledovať, ako sa vyvíjajú, kedy nám vyjde prvé vtáctvo vlastne v tom roku. A takisto si aj v lese budky, ktoré vyvešiavame v lesných porastoch, kontrolujeme. Tieto budky sme časom aj nejakým spôsobom museli dizajnovo vylepšovať. Napríklad tento pliešok, ktorý tu je v tom výletovom otvore, je dôležitý, pretože veľakrát napríklad ďatle, keď cítia alebo vedia o tom, že sú vnútri mláďata, tak často vyberajú tieto mláďata iných spevavcov. Takže preto je otvor ošetrený týmto plieškom, aby nedokázal ten ďateľ zväčšiť tú dieru a nedostal sa dovnútra k tým malým vtáčikom. Vtáčí spev je symbolom živého a zdravého lesa. Taký les nám dáva okrem iných úžitkov jedinečnú a vzácnu vodu. A to je prioritným cieľom lesníkov, ktorí manažujú aj územia v správe vojenských lesov a majetkov. Pestovať lesy plné života, lesy plné vody.